Akurát nám volali, že máme domček, takže ideme skoro z Viedne, odchádzam preč, pretože máme domček. Musím ísť. Paintujem. Sedíme v dodávke. To všetko platím. Ďakujem. Ďakujem. Hi people, toto je to prekvapko, ktoré som vám hovorila, že vám prezradím, a toto je vlastne aj to prekvapenie, pre ktoré sme museli odísť z Viedne, ak ste náhodou videli môj príspevok na Instagrame, ak nie, tak ma určite followujte tu na hore, ale dneska sme práve pri mojom novom domčeku. Tu na, za týmito dverami sa nachádza veľa práce, na ktorú sa pôjdeme dneska pozrieť vo prvom dieli a potom ďalšie diely budeme postupovať a budete so mnou chodiť a robiť na mojom domčeku, kde sa vlastne bude tvoriť taktiež kontent, budete vidieť moje štúdio, budete vidieť moju kuchyňu novú a väčšina vecí, ktoré mám v tomto domčeku, sú z Bazoša, pretože som chcela, aby som vlastne veciam dala druhý domov, čiže preto vám aj budem ukazovať na všetko ceny a budem veľmi, veľmi transparentná s tým, koľko som na tento dom minula, aby ste vedeli, ako sa dá zariadiť dom aj takto v, povedzme, že budžete. Takže ak vás niečo takéto zaujíma, budem veľmi rada, ak budete pozerať túto sériu a môžeme sa ísť rovno pozrieť do intra. Nachádzame sa niekde tu na, vyzerá to ako niečo veľmi zaujímavé a opustené. Sme v dedine, ktorá sa volá Lehota a ideme si pre poličky tento raz. Už sme boli v Nitre pre vešiaky, ktoré budem využívať na vlastne izbu, ktorá bude šatník plus make-up taká area. Máme stolík. Yeah. Galantu máme vybavenú. Ideme Mercury Market. Hi people, sme aktuálne... Ostri sa. Sme aktuálne tu na pri svetlách a vyberáme svetlo do spálne, potrebujem do mojej make-up roomky, do pracovne. Takže máme vybraté už zatiaľ living room, kuchyňa. A toto nie je vôbec sponzorované American Marketom, bohužiaľ. Ale ak by ste chceli, tak chápete, akože môžete. Ideme do IKEA, aj keď veľmi nepodporujem toto moje rozhodnutie, pretože všetky nábytky sa snažím samozrejme zo second hand brať, ale idem sem pozrieť hlavne koberce, pretože koberce som nenašla také, ktoré chcem, ja chcem také typické fluffy, proste dokonalé koberce, takže to ideme pozrieť hlavne papad, lebo sme hladní. Potom ešte volám jednému typkovi a od neho vlastne ideme zobrať taký malinký stolček do predsiene. Behacie dni, dva po sebe, ale bude to stať za to. Včera sme zabudli nahrávať, ale toto všetko sme pobrali. Bolo to z Nitry, z Bratislavy a je toho dosť veľa, takže teraz to ideme vyložiť k mojej mamine. Hi people, takže toto je oficiálne prvý deň, ktorý sme takto v mojom novom domčeku. Dneska máme na pláne práve vymalovať túto jednu miestnosť, pretože samozrejme sa maluje predtým, ako sem donesem všetky nábytok, ktorý sme zohnali. Čiže dneska ideme malovať s týmito farbami, ktoré som zohnala, čo mi mamina hovorila, že sú strašne dobré. Taká veľmi jemná zelená a potom je tu táto, ktorá je vlastne Knightsbridge Green. A je to taká veľmi tmavá hnedá. Hnedá. Zelená, ktorá pôjde do tejto miestnosti, čo bude vlastne naša spálňa. A tá jemnúčka zelená pôjde vlastne do tejto
living room. Takže dneska sa bude malovať, dneska sa bude taktiež zariadovať asi Starlink, lebo som si sem kúpila Starlink, keďže tu je veľmi, veľmi zlý signál a veľmi zlý internet, takže som to musela nejak takto vyriešiť, takže to sa bude ešte zriadovať, bude sa teda malovať. Elon Musk. Toto je Elon Musk, áno? Thank you, Elon Musk. Zamotaný kábel. Máme menšiu obedovú prestávku. Sme pracovali asi 3 hodiny. Ja vám ukážem, ako to vyzerá. Sme sa prichystali obedník. Poriadny slovenský. Majka musí byť. Priebehu malovania, pozrite, aká nádherná je to farba. Je to farba úplne taká sage green. Toto chceme nechať vlastne biele a toto ostatné bude zelené. Mamina tu robí okraje s malým štetcom. Takže tak zatiaľ vyzeráme. Nakoniec sme túto miestnosť ešte nedokončili, pretože nám nevystala farba, takže budem musieť zajtra kúpiť. Dneska nemôžem, pretože sú zavreté obchody, je 1. mája, takže zajtra dokúpim, zajtra domalujeme. Objednala som takýto krásny, drahý wallpaper. Takto mi nejako prišiel. A prečo bol taký drahý? Preto, lebo vyzerá úplne ako Melanie Martinez. Mi to dávalo strašne také vibes. Koľko som za ňu zaplatila? Radšej sa nepýtajte, ale poďme sa na to pozrieť. Pozrite, aké nádherné. Zajtra máme strašne veľa čo porobiť, musíme ísť do Bratislavy, potom musíme ísť niekde do Obi alebo niekde, pretože potrebujeme pokupovať túto lišty navrch. Tu na ešte dokončíme tretí pás, potom by to bolo teda finito tohto dňa a vidíme sa zajtra, kedy dokončíme ešte túto stenu a potom budeme mať vymalované. Toto vyzerá zatiaľ celkom v pohode, ale ešte to prebehneme raz. Musím ísť kúpiť farby, lebo som si myslela, že to vystačí, ale bohužiaľ to nevystačilo, takže tak, vidíme sa zajtra. Zobrať do Bratislavy pohovku, pretože pohovka sa nám nemestí do môjho normálneho auta, takže sme si museli takto prenajať práve to, v čom sedím, neviem sa vyjadrovať. A vidíme sa, keď bude nejaký ďalší update. Aj! Som v dodávke! Naša dodávka a náš cieľ. Tu máme pohovečku. Tieto špeciálne farby predávajú len v pár obchodoch, takže sme museli ísť až takto do Bratislavy. Vyberáme akurát takéto lišty, ktoré dáme do spálne. Ja som vybrala tieto. To všetko platím. Celý tento nákup, čo tu vidíte, 450. Samozrejme, že sa museli zastaviť, posilniť predtým, ako pôjdeme domov.
Zojku sme poslali takto dovnútra, pretože je jediná, ktorá tam dočiahne veci. Ešte je tam Zojenka taká krabica so svetlom. Yes. Light. Aha. Ďakujeme, Zoji. Aha. Díkula, ďakujem. Takže, tu na takto to nejak vyzerá, máme tu taký menší update. A tuto táto miestnosť zatiaľ vyzerá nejak takto. Vyzerá úplne dokonalo, len sme ešte zakrývali, lebo sa nám stalo vlastne, že na stenách sme mali také biele bodečky, takže tie sme ešte zakrývali. Ideme robiť tú najviac cool vec a ideme odlepiť tieto veci. Poďme na zásuvku. Tu nám ešte priniesli práčku. Tiež nám priniesli nový vysávač, ktorý som teraz objednala takýto. Skúsme tyčový. A ďalej máme ešte túto mikrovlnku. What is going on there? Paintujem. Nábytku, akože ďakujem. Práve po takomto niečom, kde som sa veľmi namáhala a kde potrebujem voniať dobre, tu máme parížske parfémy, ktoré sú úplne super. Už vám ich odporúčam veľmi, veľmi dlho, hlavne kvôli tomu, že sú to parfémy, ktoré sú vlastne napodobeniny tých reálnych parfémov. A ja už hovorím naozaj každému, koho poznám, že ja si reálne nekupujem vôbec drahé voňavky, keď sú tu parížske parfémy. Pretože dokážu úplne tak isto voňať ako tá reálna vec. Ja som si objednala tento, ktorý je Moschino I Love Love. Chcel som si ho kúpiť, pretože milujem mandarinku, ale objednáte si to takto z parížske a voní vám to úplne takisto, stojí to štvrtinu ceny, ak nie menej, a voní to úplne ako to, čo som voňala v predaní. Teraz tam dokonca prebieha aj velikánska zľava minus 30%, tak nakúpite nad určitú sumu, takže určite by som to išla pozrieť a išla by som to vyskúšať, hlavne kvôli tomu, že naozaj si myslím, že väčšinou pri voňavkách platíte za tú značku, takže preto práve preferujem parížske. Ďalej tu máme Yves Saint Laurent Black Opium, ktoré som si objednala a toto ma môžem povedať, že to je moja vôňa, toto voní naozaj úžasne. Napíšte mi dole komentárov, aká vôňa je vaša najobľúbenejšia. Určite ma to zaujíma, pretože som velikánsky voňakový človek. A ako posledné som si objednala takúto malinkú Gucci Bloom Perfume, pretože som chcela vyskúšať, ako voní voňavka od Gucci. Toto je veľmi, veľmi jak také strašne kvetinové. Vašu voňavku si môžete vybrať z troch rôznych veľkostí. Mám tu takúto obrovitánsku, čo je vlastne 104 ml. Ďalej tu máme takúto strednú, čo je 50 ml. A ďalej tu máme takúto malinkú, čo je 30 ml. Tu máte rozpísané ceny, koľko máte za mililitre. Naozaj si myslím, že to je velikánsky bagateľ, úplne že ako za nič a budete voňať úplne, úplne draho. Takže ak náhodou by ste niečo takéto chceli vyskúšať, môžete použiť môj kódik, ktorý je na 20% zľavu. Dole máte link do tej stránky pre Česko a Slovensko a voňajte draho, aj keď nie draho, naozaj. Takže máme tu na tretí deň v domčeku, už máme toto vlastne úplne vymalované, túto časť, takže s nej som mega spokojná. Tu nám dneska idú dať kuchyňu, nie nainštalovať, ale dať sem veci. Takže na to dnes čakáme, že za chvíľočku by mali prísť, už mi volali, že za 15 minút. A tu máme našu krásnu spálňu,
ktorá zatiaľ vyzerá takto, ešte není zariadená, pretože ideme hore dávať ešte tie lišty. Tak zatiaľ vyzerá náš domček, je veľmi ešte zďaleka dokončený, takže bude sa na tom ešte veľmi makať, ale dneska vás ešte zoberiem na konci ukázať, ako sem priniesli kuchyňu a to bude potom koniec tohto videjka, alebo teda tejto časti, takže budem veľmi rada, ak sa potom pridáte ku mne aj k druhej časti, kde potom porobíme veľa ďalších vecí, ktoré sa vlastne nazbierajú, plus budeme robiť hore štúdio, pretože hore je ešte podkrovie a to sa bude vlastne prerábať na miestnosť, kde bude štúdio, kde budem točiť. Čiže určite sa tešte aj na túto časť a vidíme sa pri ďalšom videjku. Bye!